Fanúšikovia trnavského Spartaka žalujú policajtov. Sekretár fanklubu podal trestné oznámenie za zneužitie právomoci verejného činiteľa. 22. júla počas zápasu v Senci údajne zasiahli kukláči proti trnavským fanúšikom bezdôvodne a bez predchádzajúcej výzvy. Videozáznam celej udalosti teraz posudzuje polícia. V sektore trnavských fanúšikov to začalo vrieť po prvom zásahu polície. Fanúšikov rozohnilo, že pre bitku dvoch starších pánov vyšlo na tribúnu priveľa kukláčov. Neboli žiadne násilnosti, nebolo tam žiadne demolovanie majetku, ako sa v niektorých médiách potom neskôršie objavovalo. To fyzické útočenie alebo ten zákrok fyzický polície nebol adekvátny. Slovenský futbalový zväz už túto záležitosť riešil. Spartak dostal za správanie fanúšikov finančnú pokutu a 3 zápasy musí odohrať bez divákov. Fanklub to vidí inak. Dôvodom, prečo Trnavčania počas zápasu vybehli na trávnik, bol tento zákrok. Mlátili hlava nehlava aj ľudí, ktorí len pozerali na ten zápas a nemali žiadne násilné správanie. Podľa spartakovského fanklubu bol zásah prejavom policajnej agresie. Tieto zábery sú už spolu s trestným oznámením na prokuratúre. Sekretár fanklubu tvrdí, že kukláči zneužili právomoci verejných činiteľov. Zábery si pozrú príslušné kontrolné orgány a prešetria, či bol postup v zmysle zákona. Ako rozhodne polícia, ešte nevieme. Isté však je, že prvé 2 zápasy na novom vyhrievanom trávniku Spartak odohrá bez fanúšikov. Zuzana Gulová, Slovenská televízia.